Čaute pri druhej časti videa, ktoré som rozdelil na dve časti, pretože kebyže to dám na jedno video, je to príliš dlhé video a bolo by to trošku veľa na jedno video. Takže v tejto časti druhej si najprv dáme všetky rohy na správne miesta, aby boli všetky rohy na správnom mieste. Ako vidíme, rohy na správnom mieste takto a ukážem vám algoritmy na vymenenie rohov a potom na už dokončenie celej kocky. Takže začneme tým, že si musíme vymeniť tieto dva rohy. A to tak spravíme, že máme tieto dva rohy poskladané už akože na správnom mieste. A tie dva rohy, čo máme na správnom mieste, si dáme do ľavej ruky a ideme vymeniť toto. A keď máme v ľavej ruke, tak spravíme tento algoritmus, že ako vidíme, už všetky rohy máme na správnom mieste. Druhá možnosť je taká, že ani na jednej strane nemáme dva poskladané rohy, takže ako vidíme, nie sú tu žiadne poskladané rohy. Tak tú možnosť vyriešime tak, že kocku chytíme ľubovoľne a z ľubovoľného uhlu spravíme tento algoritmus akoby dvakrát, takže z tejto možnosti dostanem tú možnosť, že máme na jednej strane už dva rohy správne, tak a teraz tieto dva rohy ideme meniť, takže tak, ako vidíme, už máme aj tuto všetky rohy na správnom mieste. Takže toľko to asi o rohoch. V nasledujúcej časti vám ukážem algoritmy na všetky možnosti vymeniť týchto plošok už na miesto a tým pádom si dostávame celú kocku. Takže začneme prvou možnosťou a tá prvá možnosť je taká, že máme na každej strane oproti tú farbu, takže tu je červená je tu. Tu je oranžová je tu. Potom na druhej strane zelená tu, modrá tu. Tak, kocku chytíme ľubovoľne a z ľubovoľného uhlu spravíme tento algoritmus, že ďalšia možnosť je taká, že máme vymeniť tieto plôžky a tieto plôžky, ako vidíte. Červená patrí sem, modrá sem, tuto oranžová sem, zelená sem. Tak kocku chytíme tak, aby jedna strana bola takto k nám a tá druhá, s ktorou to ideme meniť, aby bola na tú stranu, ako vidíte tam. Takže to chytíme a spravíme tento algoritmus, že ďalšia možnosť je taká, že máme teraz trizle, jednu už máme správne a keď si kocku chytíme takto, že tá dobrá ide takto oproti nám, tak vidíme, že tuto je modrá a s oranžovou nepasuje, takže keď to chytíme takto, zelená pasuje zelenou, takže si chytíme takto, aby tá dobrá išla smerom tam a spravíme tento algoritmus, že a posledná možnosť je taká,
že keď si chytíme kocku takto, že tá dobrá ide k nám, tak vidíme, že tuto máme oranžovú a pasuje s oranžovou, takže táto pasuje s touto, tak chytíme kocku, cítime, takže tá dobrá ide k nám a spravíme tento algoritmus, že takže keď sa vám toto video ľúbilo, dajte like, keď sa vám nelúbilo, dajte komentár, napíšte do komentáru, čo by som mal na tomto videu zlepšiť. Takže toľko to asi na toto video, tak zatiaľ čaute.